31. mája prijal už po 14. krát primátor mesta Vranov nad Topľou nadaných žiakov zo všetkých základných a stredných škôl pôsobiacich na území mesta. V obradnej sieni sa tak zišli mladé vranovské talenty v rôznych oblastiach mimoškolskej činnosti. Za dosiahnuté vynikajúce výsledky na krajských, celoslovenských i medzinárodných súťažiach v školskom roku 2012-2013 a úspešnú reprezentáciu mesta získali ocenenie reprezentant mesta Vranov nad Topľou. Túto obľúbenú akciu usporadúva vedenie mesta pri príležitosti Medzinárodného dňa detí už od roku 1999. Ocenení žiaci a študenti majú na svojom konte obdivuhodné úspechy v rôznych druhoch olympiád, v športových, tanečných, speváckych, vedomostných, literárnych, recitačných a výtvarných súťažiach či stredoškolskej odbornej činnosti. Primátor mesta Jan Ragan im v prvom rade poďakoval za úspešnú reprezentáciu mesta a zaželal, aby aj naďalej hľadali samých seba, pracovali na sebe a dávali si vždy nové a vyššie méty, ktoré ich v živote posunú o krok ďalej. Poďakovanie si vyslúžili aj učitelia a riaditelia jednotlivých škôl a taktiež rodičia. Aj oni majú totiž na úspechoch svojich žiakov a detí značný podiel. Súčasťou slavnostného prijatia bolo podpísanie sa do pamätnej knihy mesta. Z rúk primátora mesta si každý prevzal ďakovný list a keramickú sošku v Ranovskej múzi ako upomienkový darček. Ocenení boli žiaci zo základných škôl Sídlisko 2, Lúčna, Juh, Kukučínova, Brnolákova a tanečný klub Dino pri základnej škole Brnolákova. Svoje zastúpenie mala aj cirkevná spojená škola, základná umelecká škola, súkromná základná umelecká škola odbor hudobný a taktiež súkromná základná umelecká škola odbor výtvarný. Medzi nadanými a ocenenými žiakmi nechýbali ani študenti gymnázia a obchodnej akadémie. Talentovanými žiakmi sa môžu pochváliť aj stredná odborná škola Alexandra Dubčeka a stredná odborná škola Drevárska.